nic nemá. Ale jestliže u vás někdo zazvoní, razí nohu do dveří a řekne, já se jdu s vámi smířit, tak takhle to nejde. Teď mi dovolte, abych pozval tady na pódium europoslance Lukáše Blahu a paní Kateřinu Konečnou. Milí priatelia, vážený pán prezident Českej republiky, českí a moravskí bratia, v prvom rade mi dovolte poďakovať za tú nádhernú slovenskú hymnu, ktorú si zaspievali. Bolo to dojavdovývavé, veľmi si to vážim. Veľmi pekne. Slováci a Slováci nikdy nikto nezničí. Ja tu dneska nie som preto, že by som chcel vstupovať do českej politickej scény. To by som si nikdy nedovolil. Ale toto je náš spoločný boj Slovákov a Čechov, Čechov a Slovákov. Boj proti fašizmu, boj proti revizionizmu, boj za to, že sme porazili to najväčšie zlo v dejinách spoločne. Porazili sme fašizmus a ten sa do Európy, žiaľ, pomaly a potichučky opäť vracia. Priatelia, zjazd Sudeťákov v Brne je bohapustá provokácia, ktorú odmietame tak Češi ako aj Slováci. Povraždili vo vojne 30 miliónov Slovanov, povraždili 100 000 Čechov a Slovákov, vypalovali obce v Česku, vypalovali obce na Slovensku po slovenskom národnom povstaní, zabíjali nás v miliónov. A teraz sem prichádzajú a hrajú sa na obete. Hanba! Naši hrdinovia sa musia v hrobe obracať. A áno, našimi hrdinami boli generál Svoboda, Golián, Fiest, Gabčík, Fučík, ale aj maršal Konev, Šukov a ďalší hrdinovia Sovietskeho zväzu. To oni nás oslobodili. Ďakujeme Červenej armáde, ďakujeme ruskému národu. Priatelia, to, čo sa dneska deje v Brne, nie je náhoda. Je to koordinovaný útok na povojnové usporiadanie. To, čo sa deje dneska v Česku zo strany Nemcov, spochybňovanie Benešových dekretov, to isté sa deje zo strany veľkomaďarských šovinistov na Slovensku. Ich nový líder Peter Maďar chce spochybňovať Benešové dekrety a povojnové usporiadanie. My na Slovensku sme vyhlásili, že spochybňovanie povojnového usporiadania je trestný čin. A okamžite nás odsudzujú v Európskom parlamente, pretože Európa drží s Maďarmi a s Nemcami, pretože Európa sa fašizuje. Opäť sa prepisujú dejiny, opäť sa robí nepriateľ z ruského národa, opäť chcú spochybňovať našu územnú celistvosť. A my im musíme odkázať to, čo vždy antifašisti odkazovali fašistom. Neprejdú, no pasarám! No pasarám! No pasarám! No pasarám! No pasarám! No pasarám! My na Slovensku nikdy nebudeme súhlasiť s prepisovaním dejín. Aj preto bol náš predseda vlády Robert Fico v Moskve 8. a 9. mája poďakovať sa Červenej armáde. My nedopustíme revanšizmus, my nedopustíme fašizmus a vždy budeme zdávať hold Červenej armáde. Poďakujme spoločne. Dovoľte mi na záver 5 poznámok, 5 odkazov, ktoré by mali zaznieť z Brna. Poprvé,
oživovanie fašizmu v akejkoľvek forme je neospravedlniteľné. To si Nemci zapíšte za uši. Benešové dekrety sú nezrušiteľné a vždy ich budeme brániť. Povojnové usporiadanie je nespochybnutelné. Nemci, zabudnite na váš expanzionizmus. Prepisovanie dejín je neakceptovateľné. My vieme, kto nás oslobodil. Červená armáda, Sovietsky zväz a predovšetkým ruský národ. Bratstvo Slovákov a Čechov, Čechov a Slovákov je nezničiteľné. Ďakujem.